Čaute, dneska budeme mať taký väčší unboxing. Budeme tu mať podložku pod myšienky, potom klávesnicu Ako 3098, na to sa najviac týchto teším, a potom bezdrôtovú myšku G305 Logitech. Takže môžeme sa vrhnúť najprv na túto podložku pod myš. A teraz okamih pravdy. Takže máme tu podložku rozloženú. Na dotyk je dosť príjemná. Aj pod tým tá hmota. Aj keď je to pravda, že není to až také gumové, ako som to čakal. No. Druhé si rozbalíme túto myšku. Je to Logitech G305. Je to bezdrôtová myška. Proste potrebujeme do ňu jednu AA baterku, aby fungovalo. Máme k tomu dongle. A toto je jedna najlepšia myška na trhu, do 50 € by som mohol povedať. Tak, ideme si ju rozbaliť. Bojovaním, ale úspechom sa mi podarilo dať dole tú otravnú pásku, čo je tam. No a teraz si to ideme teda otvoriť. Čaká nás ďalšia krabica. A tu bude už myška. V takejto peknej modrej farbe som si ju objednal, lebo mne sa takáto páči. A môžete počuť zvuk. Teraz rolovacie koliečko. To nemá skoro žiadny zvuk. ASMR 3000. A máme tu jeden prepínač na DPI. Aj ten má taký tichý hlas. Máme tu ešte dve tlačítka, ktoré si asi vieme naprogramovať na strane, na ľavej strane myšky. Aj tie dobre znia. No, potom zo spodu tu máme klasické gumy, aby to držalo. A tu ide jedna baterka a tu je dongle. Tak, skúsime ten dongle, ako vyzerá. Ako ináč, ako dongle, ako by mal vyzerať. No, kde si fokus? Tu si, jak sa leskne. No dobre. Tak, teraz si ju idem naspäť zložiť. A toto veľmi cením, dali nám k tomu Duracell baterku. A ešte tu máme niečo. To bude asi kábel na ten, hej, to je kábel na dongle, kebyže si to zapojíte dole do počítača, napríklad keď ho máte na zemi, tak s týmto si to viete vyviesť hore k myške, aby proste ste mali lepšiu odozvu. Takže ideme na tú hlavnú vec v tomto videu, a to je Ako ináč klávesnica od Ako. To som potreboval, nech je bezdrôtová. To som vám zabudol na začiatku povedať, že aj táto klávesnica je bezdrôtová. No, tu už vidíme čiernu krabicu. Ideme si ju vybrať. Takže máme to vybrané z tohto obalu. Ale ideme sa na to už vrhnúť, nebudem vás tu už držiavať. Takže, prvý okamih otvorenia. Tak. A aké studené to je? A teraz okamih pravdy. A počúvajte ten zvuk. Počúvajte.
To je dôležité, že má to proste V3 ako yellow cream spínače. Takže tak. Ale otočíme. Proste. Máme tu aj nožičky, čo sa mi veľmi páči, ešte aj gumovanou časťou. A tak pekne sa vyberajú. Potom tu máme zavedenie na kábel, ktorý bude pravda, že v obale. Tu si vieme prepínať na Mac, Windows a USBčko. A tuto, keď budeme mať kábel proste, že nabíjame alebo dačo, tak si ho vieme doviesť do strán. To veľmi oceňujem. No. A teraz ideme sa ešte vrhnúť, čo máme v tejto krabici. Takže máme tu taktiež nejaké upozornenia, všetko. Ojha, po čínsky. To nebude najlepšie prečítať, ale určite tam bude aj v inom jazyku. No uvidím. A potom, tuto by sme mali mať káble a keycapy. Tak, ideme si to rozbaliť. Takže, máme to rozbalené. A prvá vec, čo som si ináč tu všimol, že nebol tu dongle. Ale podľa mňa to bude v tomto. Ako? No, ideme si pozrieť, že ešte čo tu máme. Switche. Tu sú yellow switche ešte. Kebyže sa mi pokazí, alebo dačo. Potom máme tu takú spinku na vyberanie switchov. Potom máme tu ešte tu máme na vyberanie keycapov toto a toto je teda na vyberanie switchov. To sa mi páči, že to dali do toho balenia proste, lebo nie každá klávesnica to dáva. A ešte je tu kábel na nabíjanie. Takže máme ho vybratý. Tak, a má ešte aj takéto pekné na tom suché zipsové spojenie. Máme to dole. Sú na tom také ochranné krytky, nech sa do toho nedostane nič. No, a teraz som si rovno vybrala aj tie keycapy z toho. Mám tu vybrané tie keycapy. To je proste space, enter, proste backspace, šípky. A sú tu takéto pekné proste tie tlačidlá. Dobre, ideme si to skúsiť dať na tú klávesnicu a ukážem vám to, ako to vyzerá. A ešte vám ukážem, že keď odoberám tie keycapy, že ako to vyzerá. Takže mám vybraný escape. A vidíte, tu sú tie yellow switche. Fokus. Tak, tu sú yellow switche. Aj tieto majú dobrý hlas. Tak, a idem si to vymeniť teda rovnou za tohto ako znak. Musím to tam dať pekne rovno. Tak, a máme to tam. Teraz si ideme ešte povymieňať tie, čo už nám zafodné a ukážem vám, ako bude vyzerať tá klávesnica. Zapnuté. No, tá farba není najsítejšia, ale ešte som sa nepohral s tými nastaveniami. Akože páči sa mi to a ladí mi to aj k myške trošku. Proste tie modré. Proste to je seta broka. Takže v krabici od Ako klávesnice sa nachádzal manuál, kryt na klávesnicu, potom viac keycapov, potom máme vyberač keycapov, potom máme tie yellow cream switche, bol ešte vyberač na switche, potom samotná klávesnica, dobíjací kábel k nej
a pravda USB dongle. Takže v krabici od bezdrôtovej myšky Logitech G305 sa nachádzal plastový obal, v čom bola myška, nejaký ten krátky manuálik, ako zapnúť myšku, ako ju sfunkčniť, Duracell AA baterka, jeden USB dongle a jeden kábel k vyvedeniu USB donglu na stôl, čo veľmi oceňujem, lebo niektorí výrobci bezdrôtových myšiek to proste nedávajú do obalu. Potom nejaký ten dlhší manuál a plastová krabica. Kvalitka. Nie je to plastová krabica, ale je to kartónová krabica, len aby sme sa chápali. Takže video je u konca, keď sa vám páčilo, určite nezabudnite hodiť like a kebyže chcete podporiť moju tvorbu, hoďte mi odber. Toto bolo z mojej strany všetko a čaute.